Tak milí diviaci, došlo mi už tie rámky 32 gigové. Za chvíľu si ich ukážeme, za chvíľu. Len prejdem takto ešte. Troška. Také krátke video dáme k tomu predchádzajúcemu. Sme dali nový zdroj 600W na skúšobňu. Tak tu sú tie rámky 32 giga. Neviem, či to tam budete vidieť, rozpoznáte to. Točujeme aspoň jednu takto. Kto rozumie tým číslam, tak by mal vedieť, aké sú tie rámky, áno. Tu máme ešte raz tú onú dosku. Jej sedmičku, 12 jadro. Pomaly budeme finišovať, skladať. Ešte vodné chladenie dáme potom. Urobím aj s tým video, ak mi to dojde. Takto by to malo potom sa dávať dokopy. Robil by som aj viac videí, len nemám také kamery ešte zaobstarané. Aj mikroskop kameru potrebujem na skladanie a prácu. Máme monitory. Philipsy. Máme hlavný Philips 32 palcový ohnutý. Po pravej ruke rovnaký ako po ľavej. Tu máme taký mikroskop s LCD displejom. Sedmička. A stroje, ktoré používam. Po pravej strane som menil, robil toto, to som nespomenul. I5-ka počítač. Giga RAM je tam, asi to stačí pravdepodobne. 3-gigová grafická karta, nová bedňa. Som mal predtým inakšiu, ku staršiu. A po ľavej strane ten hlavný počítač sa bude. Teraz tam mám ako tvoj jadro Intel, ale ten starší ešte, ale ide akože fakt či perfektne, ako nemám s tým problémy žiadne. A tuto bude tá i7 sa bude dávať do tejto bedni, to bude ako hlavný stále počítač.
ako u mňa taká silnejšia záležitosť. Tak to by bolo asi všetko k druhému videu, predchádzajúcemu, čo bolo na túto dosku. Tak kúknite si to. To by bolo asi všetko. Čaute.